ktorý vám zahráme, nie je vymyslený. Tento príbeh sa pred viac ako 100 rokmi naozaj stal. Prosíme vás, vypnite si mobilné telefóny a pohodlne sa usaďte. O malú chvíľočku začíname. Prajeme vám hlboký kultúrny zážitok. Písal sa rok 1917. Vo Fatime sa stalo niečo prevratné. Panna Mária sa zjavila 3 malým, nevzdelaným deťom pastierikom, ktorí nevedeli čítať ani písať. Lucia mala v tom čase 10 rokov, František 9 a Hyacinta 7. Prvú mimoriadnu udalosť zažila Lucia so svojimi kamarátkami, keď v roku 1915 videli anjela. Lucia o tom mlčala. Mnohé kamarátky to klebetne roznesli po celej dedine. Lucia sa pre klebety vtedy radšej vzdala spoločnosti týchto kamarátok a začala pásť ovečky s bratrancom Františkom a sesternicou Hyacintou. V roku 1916 sa im znova zjavil anjel, prihovoril sa im a poprosil ich, aby sa modlili, lebo Boh má vraj s nimi veľké plány. Lucia, František a Hyacinta nerozumeli, o čo ide, ale od počiatku robili to, čo im anjel prikázal. Nadišiel máj v roku 1917. Lucia, František a Hyacinta išli ako obyčajne pásť ovečky do kovada Íria. To, čo vidíš, nie je mesiac, ale lampa Madony. Ona tak ticho svieti celkom tichučko. A slnko je čím? Slnko je lampa Spasiteľa. A hviezdy? Veď tých je ukrutne moc. Kto ich potom zapaľuje? Hviezdy určite zapaľujú anjeli. Každý má svoju, ktorú opatruje. Keď začne spievať, začnú ich a stavia do nebeských okien. Ja mám najradšej lampu Madony. Je taká pokojná. Nebliká a neoslepuje. Môžeš sa na ňu dívať, koľko len chceš, ako by ma ňou hľadila cez oči. Ja už som hladná. Od obeda som nič nejedla. Ani kvapku. Smedná som veľmi. A je mi teplo. Nejdeme ešte domov? Nie, ešte je privčas. Naši by sa hnevali. Ovečky sa musia ešte viac napásť. Kvôli tomu sme sem predsa s nimi prišli. Keď najviac pražilo, pás sa nemohli. Lenže vodu a niečo na jedenie už nemám ani ja. Ty máš, František? Trochu vody ti neostalo? Ty si zážil na polilovce. Bolo mi ľúto tej, čo krýva. Ostatné sa môžu aspoň 4 pásť, ale ona nevládze za nimi v tejto horúčave. Len polivuje a sem tam nejaké studielko trávy odšpinuje. Mňa už bolí hlava, čo som taká vysmednutá. Ozaj nemáte ani kvapku, ani malilinku kvapôčku. Nie, ja mám hrdlovky vyschnuté. Ja tiež. A studnička je kusisko cesty. Museli by sme ísť do údolia a potom cez
sa nahor. Radšej obetuj ten smet za niekoho nemocného. No, to sa ti povie. A za koho? Napríklad za toho, čo sa už dlho trápi na posteli. Pros, aby vyzdravil. Mamička povedala, že si to všimnú, aj keď sa modlíš, aj keď obetuješ. A keď je to vhodné, pomôžu ti. Len či to vydržím, ozaj sa mi všetko krúti pred očami. Ale skúsim. Pane, obetujem ti môj smet a hlad za uzdravenie chorých detí vo svete. Ja, Pane, prosím, veľmi prosím, pomáhaj chorým deťom. I ja, Pane Ježišu Kriste, prosíme ťa o to. Ja sľubujem, že sa jedla a pitia nedotknem až do rána. Naozaj? Nebudeš jesť ani piť, ani štítku? Nebudem. A viete čo? Kým nepôjdeme domov, zahrajme sa. No, môžeme o zálohy. Alebo s gombičkami. Neviem, bude mať dosť. Poznám lepšiu hru. Takú sme ešte neskúsili. Vyhrá ten, komu sa vráti dlhšia a krajšia ozvena, keď zakričí nejaké meno do tamtých skáv. Môžem si meno vybrať? Spokojne si vyber, aké len chceš. Kto chce prvý? Neviem, či budem vládať, aj sa mi zle dýcha. Tak skúsim ja. Hyacinta! Hyacinta, Hyacinta, Hyacinta. Lucia! Lucia, Lucia, Lucia. Mária! Mária, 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 Mária. Hyacinta, vyhrala si, tvoja ozvena bola najkrajšia. Ale čo sa tu robí? Ide búrka, musíme to schovať. A deti stále z boku jeden z druhej strany. Počkajte, veď oblaky nevidím, veď je jasno. To je tá postava. Aha, tam v tom velikánskom svete nad stromami. Nemajte strach, som aniel Fúkot. Nemusíte sa báť. Si aniel z neba? Áno, stáďa som prišiel z neba. Modlite sa so mnou. Môj Bože, verím v Teba. Môj Bože, verím v Teba. Kláňam sa Ti. Kláňam sa Ti. Dúfam v Teba. Dúfam v Teba. A milujem ťa. A milujem ťa. Prosím za odpustenie za tých, ktorí v Teba neveria. Prosím za odpustenie za tých, ktorí v Teba neveria. Ktorí sa Ti nekláňajú. Ktorí sa Ti nekláňajú. Ktorí v Teba nedúfajú. Ktorí v Teba nedúfajú. Ktorí ťa nemilujú. Ktorí ťa nemilujú. Najsvätejšie srdcia Márie si všimnú vaše prosby. Predovšetkým trpezlivo a odhodlane príjmite utrpenia, ktoré na vás Pánom zošle. Mamička, videli sme anjela, my sme ho naozaj videli. Bol celý v bielom a celý žiaril. Neklam, kto to kedy videl? Také niečo si vymyslieť. Už len anjel sa práve tebe ide zjavovať. Ide na celej zemi. Čo si myslíš, že si taká svätá, alebo čo? Veď to je rúhanie. Budíš pohoršenie. Keby sme s mamou neboli sestry, tak sa tu ani neukáže. Prstom na našu rodinu ukazuje celá dedina. To sa rozkriklo, čo ste natárali. A nielen v obci, dokonca po celom okolí. Ľudia sa z nás vysmierajú a robia si posmech. Aj Otko odkázal, že keď príde domov, tak sa s tebou porozpráva. Nahnevala si ho poriadne. Môže sa tešiť. Už sa so mnou žiadne dieťa nechce hrať. Ale veď aj František a Hyacinta videli anjela na vlastné oči. Prečo by sme mali si dať? Rozprával sa s nami a spolu sme sa im modlili. Keby si netárala, ty si staršia od nich. Určite to len tvoj výmysel, aby ste sa zabavili. Veď ja viem, že keď sa hráte, si rada vymyslíš, ale nie je to pekné od teba, že aj tie deti nadáš na klamstvo. Vieš, že rúhanie je veľký hriech. Vieš to. Viem, Nátička, viem. Koľko rokov vás mama učí katechizmus? Koľko rokov vám všetkým čítala svety?
Kvôli pravde mnohí radšej zomierali. To si nič nezapamätala? Zapamätala som si. Tak asi už z toho nič nevieš, keď teraz vyzerá, že máme doma luhárku a nie hociakú, chýrnu, o ktorej všetci na okolí hovoria. Ale ja som si to nevymyslela. A kto potom? František a Hyacinta? Oni si to vymysleli? Teraz chceš na nich zvaliť vinu? Na také deti? No, Lucia, to je od teba hnusné, ale veľmi hnusné. Priviedla si celú rodinu do poriadnej hanby. Človek, aby sa vyhýbal každému, kto nás pozná. Ešte povedz, že ten anjel mal aj krídla. A ja už nemám žiadne kamarátky. Ozaj sa nám zjavil, verte mi, neklamím, rozprával sa s nami a spolu sme sa modlili. Pozri, Lucia, vravela si, že ste vtedy mali na pastisku veľký hlad a smet a slnko na nevydržanie pálilo, bolo horúco však? Bolo. A veľmi? Veľmi. Určite sa vám to zjavenie anjela len zdalo. Keď je človek vyhľadnutý a vysmenutý, často sa mu mení pred očami, vidí prízraky, všetko možné. Niekedy aj odpadáva. Potom ho musia kriesiť a dlho sa nedokáže spamätať. Pomôže mu iba studená voda a tú ste určite pri sebe nemali. Vyhľadnutý a vysmenutý človek nevie o sebe. Leží len tak v mrákotách na zemi, alebo sa len tak opiera o strom alebo o skalu. A potom, keď sa preberie z mrákot, snom, čo sa mu len zdali, uverí. Ale to nebol sen, prišiel v takom velikánskom svetle, ako by sa znašal nad stromami a žiaril viac ako slnko. Modlili sme sa s ním a povedal, že budeme trpieť. Trpíme hlavne my, celá rodina, aj tvoji rodičia, aj tvoje sestry, a to preto iba pre tie tvoje vymýšľanie. Pre diabolské cigánstva. Ináč sa to ani dá povedať. Je to pravda, žiadne cigánstvo. Lucia, vieš, že ja vždy hovorím pravdu, i keby bola proti mne. A to isté chcem teraz aj od teba. Ale mamička, ako môžem niečo povedať, že som nevidela, keď som videla? Už mám toho dosť. Ešte dnes pôjdeme za pánom farárom a jemu sa prizná, že si klamala a že to všetko bola len hlúpa detská hra. Beršatku, kde máš topánky? Neviem, prečo ma nutíte klamať? Tu sú! Obúvaj sa, poďme, stúpaj. Zaženiem ovečky trochu vyššie a potom... Dnes sme sa ešte nehrali. Vy zatiaľ porozmýšľajte, ako sa zahráme. Tasa, no poďme. Vieš, mamička mám veľa k pánovi farárovi. Dlho sa na anjela vypytoval, ale nekričal na ňu. Ale ani on nechcel uveriť, že sme videli nebeského posla. Tvrdil, že nám to od zločenia možno len stalo, aby sme to ešte nikomu nerozprávali. Prečo to nemáme rozprávať? Veď sme anjela videli, veď sme sa s ním aj modlili. Lenže ľudia nám neveria. Vravia, že nemáme rozum a vymýšľame si. Ale my si nevymýšľame. Veď práve. Tak radšej budeme mlčať a trpieť, keď sa nám už skoro každý vysmieva. Aj on povedal, že budeme trpieť. Áno, povedal to. Mal svetú pravdu. Čo keby sme si dnes zahrali kamienky a janky? Vyhrá ten, kto prvý janku naplní. Dobre, skúsime, ale najskôr poznáš toto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skúsim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Môže byť? Môže. Sú pod kopcom, tam je lepšia pašna. Odtiaľ sa tak rýchlo nerozsúvajú. Vymysleli ste niečo, nejakú hru? Áno, ideme sa hrať kamienky a janky. Ja aj to poznám na ramkáča, že kamienky, čo budeme hádzať, že musia byť skoro rovnako veľké, takže ideme zbierať. Koľko ich asi potrebujeme? 2 plné hrste, to bude stačiť.
Som zvedavý, kto nazbiera prvý. Už som našiel 2 a tu je ďalší a ďalší. Toto je čo? To je zvláštne. 3 Janky a 3 kopy kamienkov. Všetky sú rovnako veľké. Biele, modré. Jacinta, hýbaj sa ku kúmreku, by to niekto pripravil práve pre nás. Kde sa tu vzali? To by som ja rád vedel. Určite vy 2 skali ste nazbierali a zafarbili. A kedy by sa to podľa teba mali stihnúť? Janky vyhobiť a ponachádzať a ponatierať? Za tú chvíľu, čo si bol preč, ty mudrland. Ako by sa podľa teba nesti na dobu až tetec? No, to neviem, ale aj tak vám dvom vymyslenčkám neverím. Ale František, my sa to naozaj neboli. Ani ja, ani Jacinta. Neverím ti, možno ste boli dávno predohodnuté. Nech povie Jacinta, ona nikdy neklame. Ja neviem, asi nám tie Janky a kamienky niekto pripravil. Ale kto? A tak rýchlo? Neschval sa tu niekde? Ja ho nájdem. Joj, asi nebúrka. To je divný blesk, pozrite, stále žiari. To nežiari blesk. To je tá pani. Aha, tam v tom krásnom svetlu nad stromami. Pozrite, aká je krásna. Pozemsky krásna, nadpozemsky čistá, láskavá a milá. Nebojte sa, neurobím vám nič zlého. Odkiaľ ste, pani? Prichádzam z neba. Čo si od nás želáte? Vy nás poznáte? Pravda, že vás poznám. Viem, že ste zbožné a dobré deti, ktoré sa často modlia ruženec. Prišiel som vás poprosiť, aby ste 5-krát po sebe v tú istú hodinu prišli na toto miesto 13. každého mesiaca. Teraz je maj a v oktobri vám poviem, kto som a čo od vás žiadam. Vy naozaj prichádzate z neba? Tam, kde sú anjeli? Áno. Prídem i ja do neba? Áno, ty sem prídeš. Aj moja Jacinta? Aj Jacinta, ona vie. I František? Aj František príde do neba. Ale musí sa modliť veľa ružencov. Nebo si treba zaslúžiť. Budem sa modliť, sa veľa modliť. A ja? Ja sa budem ďalej modliť. Chcete znášať aj všetky utrpenia, ktoré Boh na vás zošle? Bude to zmienná obeta za hriechy, ktoré ho urážajú. A vaša prosba za obratenie hriešnikov. Áno, chceme, pravda, že keď treba. Budete teda ešte trpieť, ale Božia milosť vás bude posilňovať. Nadpozemsky krásna, nadpozemsky čistá, láskavá a milá Mária. Kde je tá krásna pani? Už ho nevidím. To bola určite Matka Božia. Nikto nie je taký nádherný, ako je ona. Ach, Panna Mária, budem sa modliť toľko ružencov, koľko nám budeš chcieť. A ja, i ja. I ja sa budem ďalej modliť. Ach, lenže čo povieme doma? Nevieš, že je ten zákon? Tam medzi knihami, no načetne. Detiska si vymýšľali, že videli nejakú svetu. Aha, už idú. Čakajú. Takže ty nám chceš zahovoriť. Vy ste viackrát, že 13. v mesiaci, videli nejakú pani a vraj to bola nejaká sveta? Áno, bola to Matka Božia. Aj vám povedala, že je to Matka Božia. Nie, to nám nepovedala. Takže to nemôžeš tvrdiť. Dávaj si pozor na to, čo hovoríš. Ale bola to ona. A akože vyzerala tá podľa teba Matka Božia? Mala dlhé biele šaty spojené zlatou šnúrkou pri krku a plášť lemovaný zlatom. A prečo si myslíš, že to bola akurát Panna Mária?
Podobne sa môže obliecť hocikto, kto je bohatý. Zakúpi si šiat a ovršia sa zlatom. Nebo som znašla nad stromami a žiarilo viac ako slnko. Potom ako ste mohli niečo vidieť, keď hľadíme do slnka, nevidíme predsa nič. To svetlo vôbec neoslepovalo, len žiarilo a my sme v ňom stáli. A to všetci traja? Áno, aj František, aj Hyacinta. Uvedomuješ si, že všetko, čo povieš, sa zapisuje a že ak klameš pred úradom a to je trestné. Za to končia ľudia vo väzení aj celé roky. Nič, čo nám tu ty vykladá, sa v skutočnosti nemôže stať. To úplne proti zdravému rozumu. Môžu ťa zavrieť aj do blázica. Naozaj neklamem. Ty si vôbec neuvedomuješ, čo ste tí svojim táraj spôsobili. Zbalamutené celé okolie a pol krajiny. Ľudia chodia na tie vaše pasieky zástupov, ale čakajú na nejaký zázrak. Si čarodenica alebo čo? Také ženy bola kedy upalovali. Skončili na horiacej kope dreva. Nie, nie som čarodejnica. Si prvotriedna podvodníčka. Tých dvoch svojich spolukamárov pred súd postaviť nemôžeme, lebo majú ešte málo rokov. Ale aj tých si podáme. A ty skončíš medzi kriminálnikmi, keď sa zistí podvod. Súdca ťa môže posadiť za mrež na podanie dlho. Ešte si aj tvrdila, že sa ti ukázalo nejaké peklo, ale si ho strašne nepopísala. Nie, nevymyslela som si to. Aby sa ľudia báli, aby sa triasli od strachu, rozvrátiť ste celý okres, celú krajinu, to už je zločin. Také peklo ste len mohli vidieť. Matka Božia sa kázala obetovať za hriešnikov. Vtedy z jej rúk vychádzali lúče a tam sme peklo uvideli. Aké lúče? Ako z rúk môžu vychádzať nejaké lúče? To môžeš nahovárať len nejakým hlupákom. Netáraj. Ako my prenikali do zeme. Tam sme uvideli veľké ohnivé more. Ha! Ale choď! A v tom veľkom, ako vravíš, ohnivo mori, aj niečo horelo, alebo sa varilo. Možno pripekalo. Boli v ňom duše, ktoré vyzerali ako žeravné plesnivé uhlie. Veľmi nariekali a kričali od bolesti. Už naozaj hlúposti. Aké môže tvrdiť iba pometené decko? Alebo skôr prefíkané. Priznaj sa, že všetko ste si vymysleli. My sa o chvíľu pozhovoráme aj s tými dvoma detiskami. Vaše klamstvo vyjde na javo raz, dva! Ste ešte len deti. A neuvedomujete si, čo všetko ste spôsobili. Ale môžeme na to zabudnúť. Len povedať, že to bolo vymyslené. Pri pasení vám bolo dlho a aj na mesto hraja ste sa vymýšľali. Priznaj sa a vaši rodičia budú spokojní. Nebudú sa za vás hábiť. Všelijaké tie púte do Fatimy skončia. To je tak vám ľudia pošľapali pole a lúky. Čo povedala na malý otec, keď ste takto prišli o úrodu? Hnevali sa. A to by sa nehneval. Dnes ste zase taký boháči, aby vám úroda nechybala. Ale má vaša rodina všetko dostatok? Plnú komoru a všetkého dosť? Nie, nemáme. To vidíš. Takže ľudia z celej krajiny presunú na vaše pole a lúky šľapať. A vy budete z nami môcť pásť a pestovať, aby ste mali čo jesť. Tak, dohodneme sa. Ale by sme Matku Božiu naozaj videli, aj sme sa s ňou modlili. Dosť! Si tvrdohlavé a bezočivé dievčisko. Robíš si blázno z poriadnych ľudí a budeš za to píkať vlasy. Berte ju! Nie, prosím, nechajte ma, ja si nevymýšľam. A to ešte aj ty dvoch, detiska mizerné. Poriadne vyprázdni sa im vyšiel. Tam sa postavte. Kde sa nakádzate? Meste, na úrade. Bojím sa. Máš sa aj prečo. Ste v sídle okresného náčelníka, lebo si vymýšľate, že ste videli nejakú svetu. Zistili sme, že ide o lož. Tak sa vás už nebudeme vypytovať, lebo nepotrebujeme počúvať opakované klamstvá. Vaša staršia kamarátka sa pre chvíľou priznala, že všetko ste si vymysleli a žiadny poaj ste nevideli. Ste boli len omámení od slnka a horúčaní. Ste boli také žiaraté kľúkovočané. Ak sa aj vy priznáte, môžete ísť hneď teraz do vôč. Tak čo? Priznávate sa, že šlo iba o detský výmysel? Bojím sa. Panna Mária tam bola. Neboj sa, Hyacinta. Aj teraz je s nami. Sľúbila to. Ochráni nás. Matisko je pomyserné. Viete vy čo? Že vám to vaše peklo naozaj ukážeme, ako vyzerá. Dáme mu veľkú kotli zoberť smolu a
Šmaríme vás dnu. Tam ľudí napíte navočíme. Tam sa ukáž. Nie, nechajte nás, František. Nepláč, budeme radšej trpieť. Berte aj ich a hoďte ich jobu do pivnice. Medzi fotkami rozmýšľajú, či budú ďalej napísať. Čo to robíš? Čo sa zavoduješ? Dnes by sa má hejť po 6. krát a vraj posledný raz. Len kto vie, čo je to ozaj pravda, veď iba tie deti už videli a počuli nik druhý. Lebo sú nevinné a čisté. A nám sa Panna Mária neukáže? Možno si nezaslúžime. Úrady veľmi broja proti ním. Pred obedom tu prišli policajti i vojaci. Motajú sa preobliečení medzi potichmi. Sú potichu, ale sledujú. Treba byť opatrný. Chudiaca deti. Iba nedávno ich z väzenia prepustili. Čo toľko úbožatka držali a vyšetrovali? Pozrite, aké sú bledé. A kto vie, čím zase nehrozí zatknutie. Kvôli čomu pre pána? Veď nikomu nič zle nespravili. Nespravodlivo ich obvinujú z bálutenia ľudu a šírenia klamstiev, že poborujú a vnášajú zmetok, že kvôli ním je celá krajina na nohách. Len nech je. Má byť prečo. Zjavenie vraj dnes prisľúbilo urobiť zázrak, ktorý budú všetci vidieť na vlastné oči, aby uverili. Tak preto sa poschádzalo toľko národa. Matka Božia je nádejou, preto sme prišli. Vidíte to, čo ja? V celej krajine tu bláznia pôjde došli. Konečne tu aj spali pod horkým nebom. Nechaj sa nachytať. Sa aj modlia. Ha! Baviť treba, a dnes patíme posledný raz. Nakoniec zistia, že žiadny Boh ani Matka Božia neexistuje. Možno ich niekto dospelý zúzade diriguje. Možno ich aj niekto platí. Sami by ten tzv. Zázrak nezorganizovali. Moja popino náčelníka si musíme dobre všimnúť to, čo robí, ako sú dohodnutí, aké si vymieňajú signály. Zozade aj niekto zrejme prezvýkane diriguje. Organizátorov odhalíme. Inštrukcie sú jasné. Nejako sa zistí podvod, zasahne vojsko a polícia. Veľmi ich nevidieť. Čakajú pripravení. Aktéri budú zatknutí a zhromaždenie rozhodnuté. Budeme musieť byť nápomocní, keď sa budú spisovať veci. Pre lásku Božiu, proste Pannu Máriu, aby uzdravila mojho chorého syna. Nech pozdraví moje slepé dieťa. Moja suseda je hluchá. A nech sa vráti stratený syn. Prosím za odpustenie jedného z hriešnikov. Vidíte to, čo ja? Už prichádza, už prichádza, už prichádza. Kto ste a čo od nás chcete? Kto ste a čo od nás chcete? Som kráľom náruženca. Chcem, aby sa na tomto mieste postavila kaplnka na moju počesť. Treba, aby ste sa každý deň modlili ruženec. Ľudia nech vyprosujú odpustenie pre hriešnikov. Chcela by som vás pokojne poprosiť, či by ste nevyplnili niektoré prosby, ktoré od vás ľudia žiadajú. Hlavne by si chceli vyprosiť vašu pomoc. Niektoré splním. Ako sa majú modliť? Nech sa obetujú za hriešnikov a hovoria: Ježišu, je to obeta z lásky k Tebe za hriechy. Obet
pretože ľudia opakovne urážajú Pána. Nedbajú na jeho výstrahy a napomenutia. Čo sa to robí? Pane na nebi, pozrite na slnko. 13. októbra v roku 1917 prišlo do Cova da Iria asi 70 000 ľudí. Pršalo a bol silný vietor. Ľudia sa borili v blate a boli celí premočení. No neodradilo ich to. Modlili sa a čakali. Potom, ako sa Panna Mária zjavila opäť deťom a hovorila s nimi, sa stal na oblohe veľký zázrak, ktorý ani dnešní astronómovia nevedia svetu vysvetliť. Všetci prítomní zrazu na vlastné oči videli na oblohe veľký zázrak. Daždivé mračná sa roztrhli a ukázalo sa slnko. Bolo to nádherné jasné, no po chvíli sa začalo točiť, ba až tancovať a menilo pritom farby. Raz bolo hore, inokedy sa zdalo, že padá na zem. Bolo to úžasné a hrozné zároveň. Tento zázrak na oblohe trval 10 minút a potom toto zázrak na oblohe zmizol. To nie je trik. Pane, odpože som neveril. Zmiluj sa! Prosím ťa na kolenách! Pane, Matka Božia, odpože sme boli nespravodliví. Veľmi to ľutujem. Ešte tu je Panna Mária. Lucia, čo tam vidíš? Lucia, počuješ ma? Dievča, povedz. Povedz nám, čo vidíš. Pri slnku vidie svätú rodinu. Vpravo je Najsvätejšia Panna a vľavo je svätý Otec s Ježiškom na rukách. Čo robia? Žehnajú na znamením kríža. A žehnajú aj celý svet. Rok po zjaveniach sa v Európe rozšírila nebezpečná choroba, španielská chrípka. V Portugalsku zomrelo veľa ľudí, medzi nimi aj deti. Ochoreli aj súrodenci František a Hyacinta. František chorobu znášal trpezlivo a bez reptania. Tesne pred smrťou sa mu dostal svätej spovede i svätého príjmania. O necelé 2 roky po zjaveniach 4. apríla 1919 František s pokojom v tvári zomrel ako miláčik Najsvätejšej Panny. Smrť brata Františka Hyacintu veľmi zarúzla. Hyacinta ochorela tiež, hoď veľmi trpela, nikomu sa nežalovala a všetko utrpenie po celý čas obetovala za obrátenie hriešnikov. 20. februára 1920 si ju Panna Mária pred polnocou vzala k sebe. Hyacinta mala vtedy iba 9 rokov. A v roku 2000 ich vtedajší pápež Jan Pavol II blahorečil a v roku 2017 ich pápež František svetorečil. František a Hyacinta sú svätí. Lucii bolo určené ostať žiť na zemi dlhšie. Neskôr vstúpila do kláštora bosých karmelitánov a i tam sa jej Panna Mária nadalej sťahovala. Srdce Panny Márie pomáhalo Lucii v každodennom živote. Lucia sa držala vysokého veku. Pripravená, odovzdaná. 97-ročná 13. februára 2005 zomrela. Pred 2 rokmi ju pápež František vyhlásil za blahoslavenú. Mnohí sa pýtajú, prečo sa Panna Mária zjavila práve malým deťom, obyčajným chudobným pastierikom. Odpoveď je jednoduchá. Deti sú nevinné, čisté, vnímavé, úprimné, pravdivé. Deti vedia žasnúť. Preto Panna Mária hovorila práve s deťmi. By sme raz vošli do nebeského kráľovstva, potrebujeme byť ako deti. Boh nám v tomto úsilí pomáha.
Už je to 100 rokov, čo tento príbeh je známy, už viac ako 100 rokov, a oslovuje nás všetkých. Chytá za srdce, lebo Božia Matka sa zjavila 3 deťom, malým deťom. Ukázala im veci, ktoré neviem, či by sme my zvládli. Ale urobila to preto, aby my dospelí sme sa zamysleli nad svojím srdcom, nad svojím životom. A práve to je to posolstvo. Obrátenie hriešnikov sa týka predovšetkým mňa. Ja sa musím obrátiť. A modlím sa, aby mi k tomu Pán Boh pomohol. A modlím sa zároveň aj o to, aby druhým pomohol sa obrátiť. Takže verím, že to posolstvo, ktoré Panna Mária zvestovala 3 fatímskym deťom, nezostane nevypočuté. Tak ešte raz poprosím obrovský potlesk pre našich hercov. Ešte ďalej odovzdám slovo, chcel by som, aby sme spolu pozdravili Pannu Máriu. Ona je tu s nami, tak zaspievajme jej. Poznáme pieseň Čakajú ťa nástrahy tohoto sveta, nie? Áno, poznáme. Tak si poďme spolu zaspievať túto pieseň a pozdravme našu nebeskú Matku. Pomôžte mi spievať, dobre? Nenechajte ma v tichu. Čakajú ťa nástrahy tohoto sveta, Mária ťa volá, poď moje dieťa. Mária ma ochraňuje, ja sa nebojím, vrnem sa pod jej ochranný plášť. Ona podá ruku a ja smelo kráčam s ňou. Počuje vás tak v kostole, refrén. Mária ma ochraňuje, ja sa nebojím, vrnem sa pod jej ochranný plášť. Ona podá ruku a ja smelo kráčam s ňou. Mária je matkou najdražšou. Dobre, tak sa postavíme, pomodlíme sa na záver ešte. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvrácaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vyslovať. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Raduj sa, nebes kráľovna, aleluja. Z mŕtvych staliak predpovedal, aleluja. Raduj sa a vesel sa, Panna Mária, aleluja. Modlíme sa. Bože, Ty si z mŕtvych stanil svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, potešil celý svet. Prosíme ťa, daj, aby sme na príhovory rodičky Panny Márie dosiahli radosti večného života skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, nech vás žehná ochrany všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. A tu je nachystaná prezentácia z toho, ako to natáčali, takže kľudne si pozrite, ako tieto deti nacvičovali a čo všetko pri tom zažili a kde to robili, začali to na cirkevnej škole, takže môžete si to pozrieť.